takže Estónsko. Zima -10, na práve poludne -20 bolo v noci, výrobný závod Lasity. Boli sme sa tam práve pozrieť a videli sme celú výrobu, takže zo pár záberov vám dáme. A prečo o tom hovorím, že je tu zima? No, to je severský smrek, to je vlastne ten materiál, z ktorého sa tieto domčeky vyrábajú. Pochádza nielen z Estónska, ale aj zo Švédska a pochádza aj z Fínska. To znamená, hustota toho dreva je vynikajúca, tým pádom ako je vynikajúca aj kvalita. Chcel by som vám ukázať jednu dôležitú vec. Toto je FSC, to je určitý certifikát, že domčeky, ktoré sú vyrobené práve v tomto závode a práve z tohoto dreva sú ekologicky vyťažené. To znamená, že drevo je v podstate najrýchlejšie recyklovateľný materiál, aký poznáme. Tak rýchlo nezrecyklujte kameň, jednoducho nič, ale drevo vám vyrastie, ja viem, že je to za 40 rokov a zdá sa nám to veľa, ale pre tú prírodu to není až tak veľa a pokiaľ sa k nej správame dobre a je ten výrobok urobený s týmto FSC certifikátom, ten hovorí o tom, že bolo to drevo nielen vyťažené, ale tá pôda bola spracovaná a bola znovu zalesnená. Pokladáme to za veľmi dôležité, že do tej prírody vraciame to, čo s nej berieme, pretože ako by sme sa mali nielen tváriť, ale aspoň trochu žiť.